Verona je taký živel. Tak ako rozpráva, tak aj píše. Nielen zachytáva svet okolo seba, ale rozpráva o ňom znútra, zo svojej duše. Všetky jej knižky sú pre mňa takým radostným oknom do krajiny, do ľudí. Pre mňa je Veronika jedna z najlepších slovenských spisovateľiek a mám ju rád. Žurnalistiku študovala v kaviarni u Michala a pri večnom pendlovaní autobusom mala dosť času vymýšľať vetiská, čo sa nepretrhnú ani na zákrutách medzi Bratislavou a Modrou. Žije literatúrou a ako knihovnička Malokarpatskej knižnice ju má dokonca i na výplatnej páske. Za zelenou bránou kreslí domček jedným ťahom, kam sa zmestí so záhradou, psom, deťmi, manželom aj pánom Bohom. Je dcerou spisovateľa a vzhľadom k Šikulovsko-Mihalkovičovskej rodinnej literárnej anamnéze možnože aj matkou. Veronika Šikulová. Píše dychtivo, dýcha zhlboka. Už? Jaká si diobrý? Už! Ahoj, čau. Zapoď. Až dozadu. To není ne. Až dozadu. Dobrý deň. Dobrý deň. Jaj, no tak tu je krása. Skoč mu do kamery. Ja mu idem ukázať tie hradby. No, staré modranské hradby, ktoré tuto, toto, tento nízky plot. Aj tuto je taký nízky kamenný múr. A už sú aj v nejakej knižke? Vo všetkých. Veď ja to mám stále, že za týmto plotom je záhrada taká istá ako naša. Aj susedia sú v knižkách, jak všetci susedia Ruda Slobodu boli v jeho knižkách. Ešte, my máme jednu takú starú babku susedu, ktorá vlastne není v knižke, ale je veľmi zaujímavá tým, že ona pláši škorce rabkačom. No toto sú už tie hradby. No tuná. Krása. Toto. Vlastne je súčasť toho. Babka, ktorá plaší škorce rabkačom, by bola dobrá aj do filmu. Tam sú zase susedia, čo spievajú každú sobotu. A začne to tým, že začne voniať nejaké meso. Potom začnú vyhrávať na harmonike a začnú spievať. Potom nasleduje hádka, ale strašná, akože všetci sa pohádajú, že ne, že ty si to môže, ne, ja som tam nebože. A ja som mu povedal, a že ty penáze to oni zebrali, že ne, oni nezebrali. Strašná hádka, že ja tu nebudem, ja idem preč. A končí to o druhej tým, že nevíš, kde mám mobil. A potom hľadajú kľúče, mobily a všetko. A toto je tak každú druhú sobotu. A nakoniec sa vždy udobria. Asi sa udobria, lebo však si musia pomôcť hľadať tie mobily. Tak to je krásne, tie hradby sú nádherné. Áno. Fúha, gaštan to je strom môjho detstva. Teraz majú také lustre kvetov a to tam tie kvety sú jak také zapálené sviečky. V Modre máte peknú modrú bránku. Áno, ale nám niekto na ňu popísal. Nám niekto. To sú, vždy sa nájdú nejakí. Spisovatelia, áno. Keď starému otcovi šla karta, usmievali sa, vykrúcali si fúzi a zapaľovali si fajku papierovými peniazmi. Niektorí sa vtedy takto prežehnávali. Keď nešla, amen dma, len pili a pili. Nakoniec dlho nešla a dlho pili, lúchali víno aj terkelicu, no čo im prišlo pod ruky, všetko vyzunkli a všetko prekartovali a umreli v cudzej posteli. Vypýtali si však predtým pero a papier, že idú písať závet. A keď sa ho pýtali, čo chcete deliť, detko, veď vy už nič nemáte? Povedali, starého človeka je aj písmo vzácne. A umreli, ani nič nestihli napísať. Moji rodičia, keď sa zobrali, bývali najskôr takom dole, v podnajme. A sem chodili na prechádzky do tohoto chotára a našli Hammerstiel. A prvýkrát znútra ho videli vraj, až keď ho kúpili. Ideme blíž. Blíž. K tebe, Bože, blíž. Veronka píše, že moja láska k literatúre sa narodila kdesi tu, v Hammerstiele. To sme tu teraz. Tu má svoje korene a od ľudí, ktorí sem chodievali, spisovateľov, básnikov, filmárov, muzikantov, skladateľov a maliarov, som si tuším, kde si na začiatku požičala topánky. Tak máš ešte tie topánky, ktorých si začala písať. Tvoja prvá poviedka
V novom slove mladých sa volala S kým sa budem hrať? Tak povedz, s kým sa doteraz hráš. V jakých topánkach chodíš a s kým sa doteraz hráš? Ja si napríklad nepamätám, ako som tú poviedku písala, ale presne si pamätám na ten pocit, že niečo napíšem a to si asi každý spisovateľ pamätá, že to sa stane len raz za život. Že zrazu sa ti otvoria inak oči, alebo keby si si dal nejaké okuliare alebo naozaj nejaké iné topánky a vidíš úplne inak, úplne také strašné zostrenie, že ako keby to až na koži bolelo, že zrazu ako keby ti strhol niekto kožu, že ten svet sa ťa tak strašne dotkne všetkým. Už nikdy som nebola taká vybudená, šťastná, lebo proste sa to nikdy nezopakovalo, iba ten prvúčičký krát, tá poviedka do zošita, ktorú som potom Agatke našej čítala nahlas a naša Agata, tá ju ukázala tatovi. A tato Vinco vedela aj písať, keď boli ste doma pri tom, že... On mal také zvláštne hry pre nás vymyslené, že napríklad túto písal, my sme počuli písací stroj, lebo však na stroj písal, to ťukanie písacieho stroja a on mal ešte taký stroj, že na konci toho Neumann Ideal sa volal a na konci toho písacieho riadka vždycky cinklo. A to si pamätám, to rýchle písanie, cink a zase cink. To prechádzal až do také muziky, nie? Áno, áno, že to malo taký rytmus, aby sme ho nerušili, tak hovorí, že počúvaj, že ja som zvedavý, koľko ty tak vydržíš nedojsť donútra a sedieť tuto na tom kameni a kúkať na tým mravce. A my s Agatou sme to brali, že to je naozaj taká súťaž. A sme sedeli na tom kameni. A on zatiaľ mal chvíľku ticho. Áno, on mal ticho robil. Že mohol písať. Gazdovstvo bolo veľké. Obrovská záhrada, prasiatka, 3 aj 4, morky, husy, kačeny, sliepok a sliepok sme mávali. Kuriatka, zajačiky, holuby, ale na pečenie, nie na parádu. Naše dedne mali na parádu páva len dubanovci. Raz im ho skoro prešiel vlak. Každú chvíľu niekoho prežil vlak a bol. Toto si ty? Ja. To si ty? A dobrá Okaňa si ty bola, dobrá Okaňa. A ty si bola nebezpečná. A rovno so Štúrom. Toto je jak ja mám takú knižku, že kufor na sny, tak toto je kufor snov. Áno. Táto, večer pred svadbou, to má takú atmosféru, že len si sadnúť k stolu a začať písať. Od tejto chvíle až do večera druhého dňa. No, čo sa všetko stalo. Vo štvrtok bývalo veľké pranie. Vtedy ženy vyniesli na dvor korito s vriacou vodou a rumpľu, no a šli ešte k studni po studen. Konča dvora sme mali veľkú vahrlovú studňu pri nej broskyňu. Na konári bol zavesený plechový hrnček, okolo kvitli floxy. Mancikín, vlastne aj náš Vladko, zrazu vybehol na dvor, podkol sa, spadol do toho korita s vriacou vodou a uvaril sa v ňom. Len nožičky a ruky mu z toho korita trčali. Všetci sme veľmi plakali. Manci potom dlho ležela v posteli, nič nehovorila ani nechcela jesť, len jej po tvári tiekli veľké slzy. Tato ti povedal, že dobrá veta musí byť ako vajíčko. Mne sa tie košaté vety veľmi páčili. A ja som možno robila to, čo málo kto. Možno, že nejakí študenti literatúry, ale ja som nebola študent literatúry. Ja som si tie vety rozkladala na tých pavúkov, ako keď sa robí tá hlavná vedľajšia a ešte vedľajšia. A čím dlhšia, tým lepšie. Ale to není umenie odbočiť, ale to, že aby sa to ako to vajco vrátiť sa na začiatok a uzavrieť tú vetu. Igor Galo a náš tato hovorili Rudovi, že Rudo, povedz peknú vetu. A že to tak naozaj, že rozmýšľajú tí ľudia, že to naozaj tí spisovatelia, že si to berú, že tá veta jaká je dôležitá. Rudo Sloboda vždy hovoril, keď není dobrá prvá veta v knižke, tak ja ďalej nečítam. Ja si presne viem rozpamätať, ako si niektorú tú vetu tak ako víno prevaluješ na jazyku. Tak doslova to vychutnáva človek. Takže myslím, že ty to máš tak podobne, že... Tiež sa vieš tak tešiť z toho, že... A u teba to bola tetka Cilka na bicykli v niektorej knižke a zrazu akože to tak... To sú drobnosti. Často je len taký pocit, že padne orech z orecha, zazvonia na veži, tetka Cilka ide na bicykli a vie, že si doma. Čo toto znamená? Benedicite. Dobrorečte? Dobrorečte, benedicite. Tak no, táto hoci, keď táto sa s nami lúčil, odchádzal od nás niekde...
von na huby, do roboty, tak nám vždy povedal, že tak ja už idem, trap sa. A, alebo nám povedal, a to mal trochu vypité, a nám povedal, že benedicite, zapamätaj si. Benedicite? Áno, benedicite, dobrorečte. A modlite sa, pohrozil nášmu Erik papovi prstom. Pánu Bohu to netreba, no človeku to pomôže. Je to síce vypočítavé, no Pán Boh má rád aj vypočítavých ľudí. Čo viem z nejednej vlastnej skúsenosti, lebo mňa mal Pán Boh odjak živa rád. Od jeho i môjho jak živa. Smial sa pán farár, nasadol na motorku, niekedy na rozlúčku zatrúbil a stratil sa kdesi v prachu na konci Gederby. Poslala ma švagrina, že ona strašne bola zamilovaná do Delona ako dievča, že či by som jej nemohla doniesť podpis. Ako. No a prišiel Alain Delon do Bratislavy. Teraz tam bolo toľko žien a tie ženy, také staré už, také vo veku mojej mami alebo mojej babky, kričali. Ten Delon prichádzal, že Alain Delon, že Alain! A kričali a také tam niektoré sa hádzali tam, tak som to videla len vo filmoch, také, vieš, naozaj to bolo také, že to zrazu začalo mať také grády a bolo to napínavé aj pre mňa. Ja som zrazu vyšla z toho davu a ten Delon ma zrazu tak chytil, nadvihol ma, zatočil ma, vyboskával ma a opýtal sa, že komanda Pell, že ako sa voláš? A ja som bola z toho taká zrazu na meko, jak vajco. Normálne hotová som sa skoro zesrala k zemi, lebo teda Delon neboskával každú ženu, teda nikoho, bo boskal mňa. A potom to ten náš tato večer to odvysielali správy. Náš tato to videl v televízore a telefonoval tete Bete na Dubovu svojej sestre a povedal, že nevedel to tak friško páč, že toto je, tak je volá, že Beta! Videla si to našu Veronu správa Božkoval černý tulipán. Stačí mu len na chleba. Keď mu strčia gunžu prachov, povie díky, netreba. Spisovateľ má byť dobrý. Človek aj svedomie národa musí robiť hlasnú trúbu, keď mu Pán Boh trúbu dal. Keď mu svetlo občas zhasne, iné svetlo rozsvieti, nechá bokom ležať básne, začne písať pre deti. Keď mu niekde nezaplatia, ani prachy nepýta. Začne písať ďalšiu knižku. Aj tak to nikto nečíta. My máme s Veronkou také jedno, takú jednu akciu. My sme si raz vymenili spolu pera. Áno. Ona mi dala svoje písacie pero a ja som jej dal moje písacie pero. Poviedkové pera. A ja som si na to dneska spomenul, takže ja som ti doniesol, lebo určite si ho vypísala. Áno. Tak ti dávam ja ďalšie. Nevadí, ty mi dáš na budúce, aby si napísala peknú poviedku. Píš. Ďakujem.